Myslel som si, že stačí pustiť reklamu a peniaze sa začnú sypať. Obrovský omyl. V roku 2020 sme s partnerom založili e-shop. Mal som víziu, mal som produkt a myslel som si, že Facebook reklama všetko vyrieši. Klikol som na tlačítko spustiť kampaň a nič. Predaje boli minimálne. A ja som netušil, čo robím zle. Začal som hľadať odpovede. Investoval som do kurzov, študoval stratégie a testoval. Až keď som narazil na Honzu Nedvieda, pochopil som, že kľúčom k úspechu nie je len reklama, ale systém predaja. Naučil som sa, ako vytvoriť pristávaciu stránku, ktorá ľudí neodradí, ale presvedčí. Ako správne nastaviť cielenú reklamu, aby som nemínal peniaze na ľudí bez záujmu. Ako využívať testovanie, pretože nie každá reklama funguje rovnako. Výsledok, náš e-shop s biošťavami sa konečne rozbehol a ja som si uvedomil, že tento systém môžem použiť na čokoľvek. Predaj služieb, produktov, infoproduktov. Dnes tento overený systém používam pre svojich klientov, či už ide o penzióny, kaderníctva, realitné agentúry alebo e-shopy, vždy ide o to isté. Správne zacielenie, predávať výsledok a škálovať len to, čo skutočne funguje. Chceš vedieť, ako tento systém presne funguje a ako ho môžeš použiť aj ty? Napíš do komentára systém a ja ti pošlem presný návod.